Návštevníci a verejnosť majú možno mylnú predstavu o tom, čo robia múzeníci v zime. Oddych ale v chladnom a mrazivom počasí na hrade nehrozí. Pracujeme viac ako v samotnom lete, pretože to leto sa pripravuje teraz. Pripravujú sa teraz nielen projekty, granty, ale aj celé podujatie, kalendárium, výstavy, nové expozície, čo sa bude na hrade v lete a na Skanzene obnovovať. Čiže ja musím povedať osobne za seba, že určite viac práce mám v tomto zimnom období. Okrem prehliadok pre domácich i zahraničných turistov sa pracovníci múzea starajú aj o zbierky, objekty a expozície. Gro tvorí aj propagačná činnosť. My sa aktívne venujeme cestovnému ruchu, napríklad za mesiac január a február sme boli na veľtrhoch v Brne, v Prahe, v Košiciach, v Bratislave. Chystáme sa ešte do Katovíc a do Krakova. Čiže naozaj stále chodíme buď pod hlavičkou mesta Stará Ľubovňa alebo pod hlavičkou Prešovského kraju, ale aj niekedy sami. A naozaj sa snažíme, aby tí turisti do regiónu prišli. Múzeníci sú v úzkom kontakte aj s potomkami hradu. Okrem toho teraz plánujú množstvo projektov a akcií na leto. Bol otvorený dotačný systém Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, čiže poslali sme 6 projektov. Jedným z nich je sprístupniť Ľubovňanský hrad pre nevidiacich a slabozrakých, pretože po minuloročnom úspechu Skanzenu chceme v tomto projekte vlastne pokračovať. Ďalším projektom bolo reštaurovanie bočného oltára, ďalším projektom bolo napríklad archeologický výskum hradnej studni na hrade Ľubovňa. Taktiež projektom bolo aj urobiť takú rekonštrukciu historického podujatia z roku 1312 a tu spolupracujeme napríklad s Košicami ako Európskym hlavným mestom kultúry v roku 2013. A taktiež v zbierkovom fonde máme výnimočnú kolekciu 42 tragarov drevených, ktoré v podstate chceme dať ošetriť a konzervovať. Okrem toho taktiež sa pripravuje aj ďalšia výzva na mikroprojekty, ktoré budú v rámci Slovenského a Poľska. A pri slovensko-poľskej spolupráci ešte zostaneme. 16. marca sa uskutoční stretnutie múzeníkov. Svetlo sveta totiž uzrelo ďalšie číslo sandecko-spišských zošitov. Novej knihy o hrade Ľubovňa a sprístupnená bola aj výstava o Boleslavovi Barbackom.